Vítajte u nášho videa, či vlogu, asi tak druhého vlogu, ktorý je o mojej obľúbenej kapele Big Time Rush. Dneska si preberieme Logana. Poviem vám o ňom, že je veľmi múdry, inteligentný, ale posledný, čo sa pridal k svojim kamarátom ostatným. A o ňom sú nie také zaujímavé príbehy, lebo on nerad chodí autobusom, miluje svoju babičku, miluje svoju holku Kamil a furt sa hnevá, že mu niekto krade holku, alebo tak nejak niečo, alebo je smatený. Tak toto je koniec u môjho vlogu, tak čus.